ja sa vás teraz pýtam, kedy u nás bývala naposledy nejaká celebrita. Počúvaj, v Viedni koncertuje Madonna. Vážne? Čo? Tá Madonna? Samozrejme, že tá speváčka. To je super! Máme problém. Madonna to zrušila. Jo. Čo by si povedala na to zarobiť si 20 eur? Verím. Ale to je kíska. To čo má na mene? Vy si myslíte, že nespoznám svoj vlastný personál? Ale toto sme si nedochodli, mister. A vy ste kto? Manažéri z od Matúne. Hod. Teší ma. Dík, jaký pritulný. Najlepšie šampanské a jahody. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.